Volám sa Kawasaki. Učím sociológiu v univerzite v Tokiu. Bratislava je pekné mesto. Našiel som tu veľa priateľov. Patia sa mi tiché ulice aj rušné mesto. Z tohto textu, ktorým sa vám ste nerozumeli, všetky slova sú vám známe. Tak napríklad slovo pestri. Ako by sme vysvetlili, pán Kawasaki? Neviem. Pestri to je veľa farieb, tak porovnanie. Sú to zvláštni cudzinci. Oslovíte Dána, Angličana alebo Maďara a nepotrebujete tlmočníka. Odpovie vám po slovensky. Už 13. raz sa schádzajú zo všetkých kútov sveta na letný seminár slovenského jazyka a kultúry. Deň čo deň sa po celý mesiac intenzívne študuje. Výber prednášok je tematicky dostatočne pestrý, aby mal poslucháč široké zázemie, na pozadí ktorého sa bude učiť slovenčinu a hĺbšie spoznávať život na Slovensku. Ako by ste ho vysvetlili? Praktické. Predstavte sa nám, odkiaľ ste? Ja som z Bulharska, menujú sa Nina Caneva a som prvý raz na Slovensku, veľmi sa mi tu páči. A mám strašne rada slovenskú ľudovú hudbu. Ja som z Nemeckej demokratickej republiky a doma pracujem ako filmový režisér krátkych filmov. Pricestovala som z Ljubljany. Menujem sa Albinka Lipovec. No, na Bratislavi som druhý raz, ale na Sase prvý raz. A čo vy robíte v Kanade? Ja učím malé deti, za to mám veľký záujem o knihy a o rozprávky, a aké sú vykreslené tiež. Volám sa Elžbieta Tatar a prišla som z Varšavy. Som tiež z Polska, lenže z Katowic. Študuji slavistiku na Slezskej univerzite. Prišla som z Talianska a studujem v Neapole slovenčinu na Orientálnym inštitútu. Čo si myslíte, je slovenčina ľahká alebo ťažká? Áno, ľahká je. Prečo? Pretože studujem aj ruštinu, ktorá je ťažší jazyk. A čo si myslíte vy? No, viete, pre mňa není ľahká, pretože som Angličan a štruktúra angličiny je úplne iná než slovenčiny. Ale je mi veľká radosť sa rozprávať po slovensky. No. A ktoré slovo je najľahšie? Víno. A najťažšie? Smuzlina. Dôležite to ua, to je veľmi ťažko vysloviť, ale ua, by som povedala. Tyrkotajú mi sa zuby. Dejinný a pulzujúci život. Taká bola trasa veľkej vlastivednej exkurzie. Zastavili sa v Piešťanoch. V kúpeľnom meste im koncertovali poprední mladí operní solisti. V detskom mestečku v Zlatovciach sa presvedčili o veľkorysej sociálnej politike našej strany. Vážske kaskády dokumentovali rozvoj našej energetiky.